Takže ahoj, je tu druhá časť arény. Predošlá aréna nevyšla, respektíve pokračovanie tej predošlej arény s Pristom, pretože videozáznam s audio vôbec nebol zosúladený, takže som sa to rozhodol, že to nebudem uploadovať a rovno začnem novú arénu. Tá predošlá aréna aj tak skončila celkom fiaskom, pretože som tam mal dve hry, tri prehry, takže nič extra. OK, tak. Mage, Shaman alebo Hunter. A ja si zoberiem Mage. My magic will prevail. Fallen Hero, dobrá karta na začiatok. Cobra. Polymorph Board moc mi nesedí. Soccer Apprentice, OK. Môže byť, keďže Priest má veľa, Mage má veľa kúzel. Mad Scientist, Scarlet Crusader. U Mage je celkom dobré Maiden, môže byť. Harpy, slabá karta, takže Frigid Snowball. Nedá sa nič robiť. Mucus Champion, Flame Lance Carrier. Teoreticky by mohol byť Lance Carrier synergiu s Scarlet Crusaderom. Alebo Flame Lance, čo je tiež dobrá karta v určitých situáciách. Alebo Mucus Champion. Mucus Champion môže byť tiež celkom dobrý u Magea. Skúsim Mucus Champion. Silverhand Regent alebo Refreshment Vendor. Prečo nie? Regent. Mám minionov na to, aby boli sticky. Môže byť, tak skúsim Frostbolt Fireball. Toto sa mi moc nepáči, moc pomalé. Arcane Nullifier. Môže byť. Haunted Creeper, výborne. Ship Cannon. Dalaran Aspirant, môže byť. Mad Bomber, môže byť. Dark Iron Bard, výborne. Vargolem alebo Clocknor Vine, mám nejakých mechov. To je jeden mech. Ale celkovo 5-5 je... páči sa mi 5-5. Keď 7-7 je tiež dobré, ale myslím, že to bude skôr rýchlejšie tempo, takže dám 5-5. Pitfighter, výborne. Murloc Tidehunter. Alebo Raid Leader. Ja tam moc nevidím to využitie plus 1, pretože väčšinou on strašne rýchlo umre a dáme Murloc Tidehunter. Tauren Warrior. OK. Inspire Summon. Toto je dosť dobrá karta. Už potom, keď sa ide do endgame, prečo nie nakoniec. Blizzard, fajn. Frost Elemental, výborne. Youth to Brewmaster, koľko má? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evil Heckler, fajn. Mad Bomber, Bomb Lobber, dobrá karta, či nie. Draconid Crusher alebo Polymorph. Verím v to, že tento deck bude skôr viac útočiť, ako sa obraňovať. Ja myslím, že hej, Draconid Crusher je dobré nakoniec. Mana Wyrm síce nemá žiadne spely, takže na čo som si ubral. Žiadny spell a okrem Blizzardu ja si ho zoberám, výborne, to bol fail, nevadí. Silverhand Knight. Koľko mám mechov? Myslím, že iba jedného, áno. Druhého. Skoro verím Mad Bomberovi. OK, takže bohužiaľ nebol ani ponúknutý žiadny spell ako Fireball a Frostbolt. Jediný spell mám Blizzard, čo niekedy stačí. Nemám žiadny Flame Strike, odhadujem, že je maximálne 5 výhier. Nie ideálny deck, ale uvidím, či sa bude dať zahrať. Niekedy aj
s dosť zvláštnymi deckmi, kedy by človek nepovedal, že sa to dá vyhrať, sa dá vyhrať. Takže pri dobrej hre, pri dobrom rozmýšľaní, prečo nie? Ale chýba mi tam fakt ten flash strike. Už potom v tej neskoršej fázi s tým deckom sa pôjde dosť ťažko. A hlavne, že nemôže žiadne spraviť. Čo sa mi páči, že to si asi nechám, pretože Murloc Tidehunter trošku prisľubuje minionov, ktorí by sa mohli držať na borde nejakú dlhšiu dobu. A začnem Shipken, potom pôjdem Murloc Tidehunter, prípadne Fireball do niečoho. Uvidím. No tak čo to máš? Pre mňa výhodná situácia a zahrám Tidehuntera. A páči sa mi, že teraz začínam mať na borde viacero minionov a bude to pripravené pre Dark Iron Dwarfa. Druhé kola s trojkou kartu zatiaľ nemám, takže predpokladám, že pôjde Fire Blast. A toto je úplne pre neho zbytočné. Myslím si, že toto pre neho vôbec nie je dobré. No a ja spravím toto. Skoro som sa odahol. No a ďalšie kolo mám pripravené Dark Iron Dwarfa, pokiaľ mi nezničí obidvoch minionov teraz. Ale to moc neviem reálne, ako by to spravil, okrem Hellfire, čo by bolo zbytočné. Secrety nemá žiadne. A ty si myslíš, že ja ťa neslyším. Tak. Secrety Warlock nemá, čiže to je nič. OK, aj keď to nie je dobrý deck moc, tak ako človek vidí, tak dá sa to zahrať rýchlo tempo. Čo je fajn. Výborná karta, najlepšia, ktorá mi mohla momentálne dojsť. Máš problém, kámo, tomu ver. OK, prečo vyhrávam? Pretože Super mal zatiaľ jednoznačne horšie karty. Kvôli ničomu inému. A ja ho hneď zničím, aby nerobil v budúcnosti problémy. Frost Elemental, rád by som niečo s tým zmrazil, ale proste kvôli tempo zahrám. A zmrazím Warlocka, ktorý väčšinou nemá zbrane. Pokiaľ mu to neumožní nejaká karta alebo nejaká sranda. Takže zahral som len preto, aby bolo veľké telo na borde. Pre nič iné. Mohla byť ešte hra Maiden of the Lake alebo Frigid Snowbolt, ale to by bolo plne strašne pomalé. Keďže ho mám v celkom dobrom tempe. OK. Škoda. Ja si viem, čo spravím teraz. Muklas Champion. Nie je to ako najslávnejšie riešenie, ale poradil som sa s konkrétnym Infernalom. A ak mi ho zničí, tak stále mám dobrú lepšiu pozíciu ako on, i keď on teraz môže začať tapovať. Nič hrozné. Tohoto mi zničí. Tohoto mi nezničí. Tohle zničí, ale... Mukla Champion, takže
myslím, že toto je správne zahratie. Ale dve Red Infernal po sebe, to je celkom prasárna. Nechcel som zahrať Arcane Nullifier'a, aby zbytočne neumrel. A to bolo krásne vidno, prečo som dával do neho Fireball, ak by mu tam dal nejaký boost, tak aby som potom nemusel fireballovať. A teraz Arcane Nullifier sa celkom zíde. Takže toto je. Mne sa páči takáto hra. A fireballujem tohoto, pretože ak by sa rozhodol náhodou nedotočiť, tak ďalšie kolo je pripravené na Blizzard. Ale pravdepodobne aj nebudú útočiť, takže som ho dobre pripravil na Blizzard. Nebudem musieť aspoň tom fireballovať. Fajn. Inakšie toto je veľmi zlé hratie Warlocka, že zahrá kartu, i keď nie, to bolo dobré zahratie, pretože zahral kartu preto, aby Sukuba ďalšiu kartu akoby nediskartla. Ale mnoho Warlockov robí tú chybu, že zahrá kartu až potom tapne. Aj keď nemusí, vždycky je lepšie tapnúť a potom až hrať karty. Ak si človek dobre premyslí ten ťah, tak nemá prečo tapovať až potom. OK, takže mne príde sympatické Manavírn, Fireball, Sukubu a Blizzard, pretože Jungle Panther sa mne páči, že je v stelte. Takže Blizzard, plus teraz Super Champion bufne ostatných. Tak. Už druhé kolo je vlastne Little, pokiaľ sa nestane nič špeciálne. Takže prvá výhra. Myslím si, že som vyhral prosím, pretože som mal jednoznačne lepšie tempo. To sa prvý na tom zvyklo. Fajn. Tak. Ďalšie kolo. Inak, vrajím, teraz som Hearthstone moc nehral, zmenilo sa pár vecí, myslím, že v arene nie až tak veľa, respektíve nepribudli nové karty, ale niekedy, keď človek vypadne z toho aj týždeň, tak sa trošku ten štýl hry a tá rýchlosť zmení, niekedy proste super hra rýchlejšie na face damage, niekedy na control a tak ďalej. Čiže je dobré to hrať fakt každý deň tie arény, aby mal človek nejaký prehľad. OK, Tauren Warrior je jedna z najhorších kariet, deku tu nechcem, Emperor Cobra, fajn. A to je celkom v pohode, nie najhoršie. Dúfam, že im príde lepšia štvorková karta, pretože Arcane Nullifier tiež nie je jedna z tých dobrých, jedna skôr z tých horších kariet v mojom deku. Toto je asi stále lepšie ako ten Arcane Nullifier. Maiden of the Lake, ale predstavil by som si ešte stále niečo lepšie. A proti šamanovi je veľmi dôležité, tak ako proti paladinovi, ak nie ešte dôležitejšie ako proti paladinovi, udržiava ten bot kontrol, čiže kontrolu nad touto plochou, tam kde má on Minionov, kde mám ja, čiže aby som mal stále ja Minionov, pretože aj keď šaman má väčšinou lepšie spôsoby ako zničiť toho druhého, tak Doriti, ten dal dosť dobrý totem. Spravil, pretože by zbytočne išiel do Emperor Cobry a proste ten card draw aj tak už zastavím, jedine keď tak druhé kolo, ale ten príde strašne pomalé a asi zahrám radšej Maiden of the Lake. OK, to je síce fajn, ale ja mu tie karty nebudem ničiť. A neviem, či to náhodou nebude pre neho kontraproduktivné. Pretože teraz bude mať strašne veľa korderov hneď na začiatok a môže mu to burnovať karty. A na to sa budem teraz trošku spoliehať.
A ja spravím toto. Musím dúfať, že ho... Presne toto by som nechcel, aby sa mi stalo. Sice má dosť kariet, ale celkom je vybrnovaný tak na začiatok. Kto má lepšiu zbraň? No povedal by som, že ja. Akoby ten hráč mi príde dosť psycho. Ako vôbec nechápem, čo hrá, alebo o čo sa mu jedná. Ja zahrám silnú hru. Takže. I'm ready. Akoby ja ani moc nevidím dôvod, prečo by som mal zničiť tieto dva totémy, pretože pre ňa je to celkom kontraproduktívne a zbytočne si burnuje karty. Ja ho nechám vyburnovať. OK. A nie, no. Akoby... Ja neviem, prečo napríklad nezautočil zbraňou do Medbombera. To, čo zbytočne využíva na to, treba skrekol. Až teraz je v takej situácii, že je úplne vyburnovaný. Lebo akoby... Ja fakt moc nerozumiem tej jeho hre. Je to veľmi zvláštna hra, ale ja mi toto mi kľudne nechám proste. Prečo nie? Nech si to burnuje furt. Okay. Let's get moving. Akoby to proste fakt už dožívam, pretože on spravil také chyby, že podľa mňa z tohoto sa už nedostane. A zbytočne si dal dva totémy. I'll put it on your head. Ja kľudne nechám, nech sa vyburnuje. No to je celkom rozumné. Aj to je rozumné. Ale spravím toto. Akoby toto je absolútne neefektívne hranie. Ale fakt som tak sám dodrkal, že koniec. Neviem čo k tomu povedať, proste dať 2 mana tight totemy, proste nemá ani zložený deck na to do arény, aby to malo nejaké využitie a zbytočne mu to burnú tak 500 kariet, fakt, plná blbosť. A ja spravím, to je vlastne už little. Join or die. Jo. Take this blade. No, myslím, že to bolo dosť zlá hra z jednej strany. OK. Akoby v aréne je to úplne obrovský rozdiel dávať mana tight totemy a ešte k tomu 2, ako keby to bola control hra. Pretože v control hre má zložený presne na to balíček, aby sa potom dokázal vrátiť do hry. Ale pokiaľ v aréne nemá na to balíček, tak je to hlúposť, pretože stratí tempo a zbytočne sa mu ukladali karty. Kvôli tomu, že už má plno ruky. Ako bolo očividné. OK. 2, 3. Fajn. Asi pôjdem Haunted Creeper, Ship Cannon.
I keď dám Haunted Creepera, on zahrá Priesta. Ja ho potom neviem mať ako zabiť, takže radšej zahrám Ship Cannon, potom Haunted Creeper, potom Silverhand Recruit, potom mi príde určite do toho nejaká štvorková karta a potom Silverhand Knight. To sa mi páči. Prvé, druhé, tretie, niečo štvrté. OK, tak zatiaľ je plán. Ship Cannon, Haunted Creeper, Silverhand a nejaká štvorková karta. Keďže mám coin a nemám žiadne spely, tak toto mi príde ešte lepšia hra s mana Birmou, pretože potom môžem mu aj zabiť teoreticky toho Young Priestessa. Prečo ne? Akoby ďalšie kolo ja môžem zahrať Ship Cannon a Fire Blastnúť niečo a budem mať 3, 1, 2, 3. Čo je celkom slušné. Teda ja by som to nemohol zahrať, to som povedal blbosť. Takže keby mal teraz nejakú odpoveď, tak... No nebolo to až taká dobrá hra, ako som si myslel. Čo teraz? Special delivery. Restraint. Reporting for duty. Fajn, super. To sa mi páči. Ďalšia hra buď bude Silverhand Knight alebo Bomb Lobber. A bude to Bomb Lobber určite. Určite to bude Bomb Lobber, pretože potom on si ho bude môcť healovať a bude tam potom zbytočne s tým problémy. Musím ho všimnúť skôr. Pretože najväčšie problémy, čo má Mark pri prístoji, si osobne myslím je to, keď začne buffovať svojich minionov a dohealovať ich. A keď nevyužíva svoj hero power, lesser heal, tak je to pre mňa lepšie. Ďalšie kolo pravdepodobne Frost Elemental a zmrazí nejakého väčšieho miniona. Let me change your mind. Toto je asi jedna z najlepších vecí, čo mu mohla prísť. On mi zautočí s týmto do tohto, ja musím... Škoda. Power War Dead. Čo iné, že? You're in trouble now. Tak teraz sa dostal do nepríjemnej pozície, ale dúfam, že sa to ešte bude dať uhrať. Ale myslím si, že začne získať kontrolu a dosť veľká zmena v tomto bol Cabal Shadow Priest, výborná karta do arény. Uvidím ďalej, takže toto pôjde asi. Inak Pit Fighter je fantastická karta. No. To Northrend! Až takéto tempo, hej. Squire, attend me! Ready, sir. Breathe with me, friend. Toto mi príde sympatické zahratie. Keďže som vrátil Pit Fightera, ale myslím si, že nie som v dobrej pozícii.
Mal dobre odpovede celkom na moje karty. Takže ja byť ním, tak spravím asi s týmto tohto, s týmto tohto. To tak vychádza, no. Pokiaľ nemá nejaké lepšie možnosti v ruke. Asi má. To je celkom problém. You're in trouble now. If you insist. Fúha. Teraz začnem presne healovať tých minionov, ako som vravel, a už to bude problém. S týmto pôjde do tohto, s týmto zničiť tohto. A ja mám celkom problém. Pokiaľ nespravím nejakú chybu, čo asi nespravím. The damned stand ready. To sa ukázala kvalita kariet, ktorú má očividne vyššiu. Teraz máme už pomôže iba Blizzard. Takže nič, prehra. Skrátka, hlavný zlom prišiel, keď mi ukradol ten skapalo. Čiže ten fialový, keď mi ukradol pavúka, a druhá zmena bola Power Word Dead. Ale okolo takýchto kariet sa proste nedá hrať, to je blbosť. Skrátka, keď má super lepšie karty, tak má lepšie karty. Tak. Dám si ešte tretiu arénku. A na dnes všetko bude asi všetko pomaličky. Potom to vezmem You všetko asked kedy. for it. My magic will tear you apart. Nie je to najideálnejšie, ale nebudem riskovať, že nebudem mať nejakú trojkovú kartu. Proste poviem podľa krivky. Nie sú to najlepšie karty, ale okej. Hello, hello. Dalo sa očakávať. Celkom nebezpečný minion, keďže a ja spravím asi toto. Ďalšie kolo bude Dalaran Aspirant. Silvermoon shall not fall. Knowledge and I know a lot. I know a lot, okay. Prečo nie? Skúsim šťastie v lotérii. Takže nie. A jeho ťah bude asi Silvermoon Guardian, do neho Fireball. I'll take some. Vážne? Whoops. To si myslím, že celkom pošlo. To bola chyba. Mal ho jednoznačne.
ideálny counter proti Water Elementalovi. A ďalšie kolo, Kodo Rider jednoznačne. Tak myslím si, že teraz to je rozhodujúce, čo sa deje. Že by som skúsil šťastie. Ja to risknem. Toto bude rozhodujúca vec. Toto bolo jedno z najrozhodujúcejších kôl. Ako z jeho strany, tak z mojej. OK. We must cleanse the Sunwell. Let's get Aj toto si myslím, že bude celkom dôležitá časť. Teda ak nemá Flame Strike, pretože s Flame Strikeom ma zničí. Engaging TC-130 into dislocator. Nie najhoršie, nie najlepšie. Tak toto bolo neuveriteľne rozhodujúce. I'm freed from waste. Ale nič nestratím. Keď má viac kariet. reporting for duty. No. Mind Control Tech ma celkom dodržal. A tu nastáva obrovský problém. Take this blade. Fú. Toto nevyzerá vôbec dobre. Myslím, že som to prehral. Uf. Inak prešiel, no mal som Fireball som tohoto pre prípadný Blizzard, ale to už je asi jedno. Pretože, no. To som to prešel. To je jedno. Blizzard. Tak. Myslím, že na dneska stačilo. A moc som teda nepredviedol. 2-2. Ale snáď pokračovanie bude lepšie a dám to aspoň na tých 5.